Bezpečnostné dvere Sherlock jednoznačne doporučujem kvôli ich kvalitnému výrobku, kvôli ich konštrukcii. Výrobok je nadčasový. Podstata dverí je pevná konštrukcia, body, zámok, kovanie. Veľmi dôležité je ukotvenie zárubní. Čo sa týka samotnej zárubne, je aj s tesnením. Zárubňa zaliata betónom, ukotvená, prizváraná, čo zaručuje bezpečnosť a priechodnosť tých dverí. Či je tam nejaká izolácia, či je tá konštrukcia z pevného materiálu. Počet úchytných bodov bezpečnostných, podľa počtu bodov sa odvíja potom už bezpečnostná trieda a kvalita dverí. Od bezpečnostných dverí Sherlock môžeme očakávať, že budú z kvalitného materiálu, z kvalitnej povrchovej úpravy, z kvalitnej vložky, tesnenie na zárubni, tesnenie na prahu. Dvere sú zvukovo izolované, dvere sú protipožiarne. Dokážeme namontovať samozatvárač, dokážeme namontovať kódový zámok, biometriu alebo klasický bezpečnostný zámok. Každý zámok, každá vložka má bezpečnostnú kartičku. Firma Sherlock zabezpečuje záručný, pozáručný servis aj havárijný servis non-stop 24 hodín. Veľký dôraz a pozor si treba dať na to, či som si objednal dvere, aké som si objednal dvere a či som dostal tento istý výrobok. Dá sa to zistiť podľa objednávky, podľa dodacieho listu, podľa certifikátu, či mi sedí bezpečnostná trieda a samozrejme podľa výrobných štítkov na dverách a na zárubni. To je najdôležitejší dokument a rodný list bezpečnostných dverí. Jednoducho to sú detaily, ktoré treba zhodnotiť. V pomere cena, kvalita je Sherlock jedna z najlacnejších firiem a najkvalitnejších. Bezpečnostné dvere Sherlock sú najpredávanejšie na trhu a majú už viac ako 160 000 rodín.